Z-Fish vám tento rok prináša úplnú novinku a úplne feederové prúty. Volajú sa Evolution. Tieto prúty naozaj prešli nejakou takouto evolúciou a spojením kapralského prútu a feederového prútu. Máš tam krásnu parabolickú akciu, tak ako si zvyknutý na kapralských prútoch, tak takisto je to aj na tomto feederovom. Prúd je extrémne ľahký, krásne, v podstate mäkký, ale pevný. No, ja neviem si tento prúd vynachváliť, je to pre mňa jednoznačná topka. Sú dostupné v troch veľkostiach, je 3-metrový, ktorý mám ja, je potom 330, ktorý je ťažší a 330 ľahší feeder. Čiže čo sa týka gramáži vám v podstate napíšem niekde tu. Vravím, tieto prúty som si extrémne obľúbil, ten pocit, keď to chytíš do ruky, to je niečo fakt úžasné. Samozrejmosťou na týchto feederových prútoch je korková rukoveď, ktorá ti príjemne sadne do ruky. No a ako som už hovoril, s tou parabolickou akciou dokážeš krásne nahadzovať a to nahadzovanie sa ti bude natoľko páčiť, že budeš proste s tým prútom chcieť nahadzovať a zdolávať, nahadzovať a zdolávať. Je to proste taký cukríček, ktorý si potrebuješ vychutnať. No a ako u Z-Fishu ste zvyknutí, nie je to žiadnym tajomstvom, že naše produkty Z-Fishové sú vždycky za priateľnú cenu. A takýto kvalitný feederový prúd u Z-Fishu dostaneš za naozaj veľmi priaznivú cenu, ktorá poteší nejedného feederistu. Alebo budúceho feederistu, lebo ako náhle chytíš tento prúd do ruky, chceš byť feederista.